Dobrý deň, vážené páni, vážené dámy. Dovolte mi, aby som vás privítal na novoročnom stretnutí, ktoré organizuje pani primátorka mesta Banská Štiavnica, pani Nadežda Babiaková. Osobitne by som chcel privítať poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, pána inžiniera Ľudovita Kaníka. A teraz poprosím pani primátorku, aby predniesla príhovor. Vážení prítomní, vážení spoluobčania, je mi cťou, že ste prijali moje pozvanie na toto novoročné spoločné stretnutie a že sa vám môžem prihovoriť na začiatku nového roku 2011 v mene samosprávy mesta, ktorá bola zvolená na sklonku minulého roka. V komunálnych voľbách dôveru, ktorú sme dostali si ja osobne, ako aj poslanci mestského zastupiteľstva, veľmi vážime a uvedomujeme si, že je pred nami nieľahká úloha, práca v prospech nášho krásneho mesta, jeho obyvateľov, nás všetkých, ktorí tu žijeme, pôsobíme, pracujeme. Mojou prioritou je samozrejme naplniť svoj volebný program a volebný program poslancov mestského zastupiteľstva. Ale bez spoločnej pomoci, podpory občanov, inštitúcií, organizácií a podnikateľov by to bolo veľmi ťažké, preto aj touto cestou vás všetkých chcem požiadať o spoluprácu v záujme naplnenia spoločného cieľa rozvoja nášho krásneho mesta. S prichádzajúcim rokom vždy hodnotíme aj ten rok predchádzajúci. Preto mi dovolte sa vám úprimne všetkým poďakovať za pomoc mestu, za vašu prácu pre rozvoj mesta vo všetkých oblastiach, kde pôsobíte, či je to stavebníctvo, školstvo, štátna správa, vodné hospodárstvo, lesníctvo, zdravotníctvo, obchod, služby, podnikanie, cestovný ruch a podobne. Za veľmi významné považujem činnosť firiem na území mesta, ktoré aj napriek ťažkej ekonomickej situácii dokázali udržať zamestnanosť. V tejto súvislosti si dovolujem ešte upriamiť vašu pozornosť aspoň na niektoré skutočnosti predchádzajúceho roka. Veľmi pozitívne hodnotím rekonštrukciu škôl. Základnej školy Jozefa Horáka a Kolára, zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Banská Štiavnica, ako aj obnovu Strednej odbornej školy lesníckej a Strednej odbornej školy obchodu a služieb na Povrazníku v pôsobnosti vyššieho územného celku. Ako aj modernizáciu Spojenej katolíckej školy. V najvážnejšej oblasti pamiatkovej obnovy je potešiteľné, že boli opravené ďalšie objekty a rekonštrukcia mnohých pokračuje. Za všetky spomeniem rekonštrukciu objektov pre podnikateľské účely, rekonštrukciu objektu ERB na mestský pivovar a kultúrne účely, penzión Nostalgia, ďalej obnova objektov pre školstvo, a do Strednej odbornej školy lesníckej, pokračovanie rekonštrukcie Kalvárie. V tejto súvislosti chcem poďakovať všetkým, ktorí sa zaslúžili o pamiatkovú obnovu, či boli investormi súkromní podnikatelia, fyzické osoby, združenia alebo inštitúcie.
Pokročilo sa v úprave verejných priestranstiev, kde bola zrealizovaná druhá etapa verejných úprav ulice Kamerhovskej z účelovej dotácie Ministerstva financií Slovenskej republiky. Úprava verejných priestranstiev bude pokračovať aj v roku 2011, čo prispeje k ďalšiemu zlepšeniu výzoru mesta. Teší ma uvedenie do prevádzky ski centra, čo je prínosom pre rozvoj cestovného ruchu v regióne. Ukončenie rekonštrukcie Kolpaského tajchu, za čo patrí vďaka Slovenskému vodohospodárskemu podniku, štátnemu podniku. V oblasti bytového hospodárstva vybudovanie komínov, šovov, prvá a druhá etapa, z finančných prostriedkov úradu vlády, čo prispelo k bezpečnejšiemu vykurovaniu týchto sociálnych bytov. V oblasti životného prostredia rekultivácia skládky tuhého komunálneho odpadu zo štrukturálnych fondov Európskej únie cestou Ministerstva životného prostredia. V sociálnej oblasti najvýznamnejšiu úlohu plní Domov Márie, kde vďaka Banskobystrickému samosprávnemu kraju sa podarilo zatepliť objekty na Povrazníku a modernizáciu objektu na ulici Višňovského. V oblasti investičnej výstavby realizovanej inými investormi spomeniem vybudovanie terasy a garáží hlavného banského úradu a vybudovanie stanice technickej a emisnej kontroly na Belianskej ulici firmou Bensko Gas. V oblasti kultúra a šport z finančných prostriedkov Ministerstva financií a úveru mesta bola zrealizovaná rekonštrukcia mestských kúpeľov, plavárne, vrátanie zateplenia a rekonštrukcia objektu na futbalovom štadióne. Zrealizovaná bola zámena objektov medzi mestom Banská Štiavnica a rímskokatolíckou cirkvou, a to objektu základnej školy Andreja Sládkoviča a spojenej katolíckej školy svätého Františka Asiského, kde objekt na ulici Kamerovská, ktorý je tu v susedstve, slúži pre účely kultúry a je spracovaná projektová dokumentácia na rekonštrukciu pre účely kultúrneho centra. Mestu sa úspešne darí v oblasti kultúry organizovaním kultúrnych podujatí nadregionálneho významu a udržiavať duchovné, banícke a akademické starodávne tradície. Nedá mi nespomenúť, že v Banskej Štiavnici vo volebnom období 2006 až 2010 sa dostalo od vlády Slovenskej republiky pod vedením Roberta Fica mimoriadnej pozornosti aj z pohľadu pridelenia finančných prostriedkov. Najmä v roku 2008 až v roku 2010. Veľký význam pre mesto mal rok 2008, kedy sa v Banskej Štiavnici uskutočnilo výjazdové zasadnutie vlády Slovenskej republiky, na ktorom bolo prijaté uznesenie vlády číslo 593 s cieľom zlepšenia sociálno-ekonomickej situácie okresu Banská Štiavnica. Toto uznesenie malo následne veľký význam pre Banskú Štiavnicu a okres. Nedá mi nespomenúť tiež návrat Slovenského vodohospodárskeho podniku, štátneho podniku do Banskej Štiavnice od 1. júna 2010, čo má pre naše mesto veľký význam z hľadiska sociálno-ekonomického a inštitucionálneho rozvoja mesta, nakoľko ide o podnik s celoslovenskou pôsobnosťou. Chcem poďakovať vám všetkým, ktorí ste akoukoľvek prácou, činnosťou alebo radou prispeli k rozvoju mesta.
Pred nami je rok 2011 a následne celé funkčné obdobie novej samosprávy. Zámerom samosprávy je dosiahnuť väčšiu účasť občanov na rozhodovaní samosprávy mesta, zaviesť maximálnu transparentnosť do jej rozhodovacích procesov. Medzi priority novej samosprávy bude určite patriť bytová výstavba, rekonštrukcia pamiatkových objektov pre účely bývania a služieb, vytváranie podmienok pre podnikateľské aktivity, podpora školstva, kultúry, športu, voľnočasových aktivít, školských pracovík Slovenskej technickej univerzity a ekonomickej fakulty UMB v Banskej Štiavnici, podpora duchovných tradícií, udržanie a skvalitnenie zdravotníckych a sociálnych služieb, budovanie infraštruktúry, rozvoj cestovného ruchu, vytváranie podmienok pre investorov, zlepšenie životného prostredia úpravou verejných priestranstiev na sídlisku Drieňová juh, zmodernizovanie a zefektívnenie prác na úseku verejnoprospešných služieb Mestského podniku Technické služby. Mesto Banská Štiavnica má veľký potenciál vo svojej jedinečnosti. Možnosti postaviť rozvoj na využití lokality UNESCO, prírodných danostiach regiónu a možnosti rozvoja cestovného ruchu. Preto budeme podporovať rozvoj cestovného ruchu a založenie oblastnej organizácie cestovného ruchu v zmysle zákona o podpore cestovného ruchu. Základom úspechu je však dobrá spolupráca s podnikateľmi za účelom rozvoja podnikateľských aktivít. V roku 2011 bude ekonomická situácia samosprávy o to ťažšia, že mesto začne splácať úvery, z ktorých prostriedky boli použité na spolufinancovanie projektov a investičných akcií. A musíme sa vysporiadať s úhradou finančných záväzkov z roku 2010. Viem, že v súčasnej finančnej a hospodárskej situácii to nebude jednoduché, ale som presvedčená, že dobrou stratégiou a spojením sila umu a tvorivou spoluprácou pre rozvoj mesta sa nám to podarí. Vážení prítomní, vážení spoluobčania, na záver môjho príhovoru vám ešte raz úprimne ďakujem za spoluprácu a pomoc pri riešení problémov, presadzovaní aktivít pre rozvoj nášho krásneho mesta a dovolte mi, aby som vám do roku 2011 zaželala veľa dobrého zdravia, šťastia, úspechov, porozumenia, pokoja a spokojnosti v rodinách a na pracoviskách, aby rok 2011 bol pre nás všetkých a pre naše mesto rokom tvorivej spolupráce. Ďakujem. Aby sa nám v tom roku 2011 teda spoločne darilo o jeden spoločný prípitok. Takže na naše spoločné zdravie.